I still get a little bit nervous. Fighting my anxiety constantly, I try to ignore it. Even when I know it's been forever, I can still feel the spell. Čaute ľudia, tak práve sme na ceste do Dunajskej Lužnej, kde si zahráme na oslave narodenín. No a zastávka v McDonalde nechceme chýbať. Čo? Čo? Ako bola cesta? Unavná. Aby som aj podrývala. Tak máme odohraté a ideme domov z Dunajskej Lužnej. Ale predtým si poďme vyžrebovať výhercu našej súťaže z predošlého vlogu. V súťaži sa hralo o našu čiapku Batida a CDčko, tak poďme hneď na to. Dávam žrebovať a výhercom našej súťaže sa stáva Wendy Mimonka Bláznivá. Gratulujeme, posielame vám ceny. Okrem bubnov máme v záľube aj hokej a boli sme nesmierne rádi, keď sme si mohli zahrať na finále Extraligy a podporiť našich popradských kamzíkov. HK Poprad zvolen, Popradský štadión.